Volám sa Mojmír Choma a povolaním som archeológ, geológ, dendrochronológ. Viacej veci naraz, ale hlavne som teda ten kastelán, ktorý funguje tu na hrade a koordinuje tie práce. Hrad Tematín sa nachádza v pohorí Považský Inovec na západnom Slovensku. Vznikol okolo roku 1250 po vpáde tatárskych vojsk na naše územie. Prešiel rukami viacerých významných rodov, ktoré postupne hrad dostavovali a opevňovali. Súčasná podoba bola vystavaná okolo roku 1700. Krátko na to bol hrad vypálený a od tej doby pustol. V roku 2007 vzniklo občianske združenie, ktorého snahou je záchrana hradu Tematín. Pre mnohých členov sa táto činnosť stala celoživotným povolaním. Na hrade prebiehajú nielen konzervačné práce, ale aj množstvo výskumov, ktoré postupne odhaľujú minulosť tejto pamiatky. Neženieme sa za tým cieľom, že teraz ideme zrekonštruovať hrad a bude to super. Pre nás je práve tou najkrajšou vecou práve tá cesta. To, ako to robíme, to, že nás to baví, sme spolu a všetky veci, ktoré bežia, tak idú podľa rozhodnutí Krajského pamiatkového úradu, takže všetko má svoje opodstatnenie. Nie je to len také, že prídeme a urobíme si, čo chceme a ideme preč. Teraz prebieha na hrade taký tábor zahraničných dobrovoľníkov cez jednu organizáciu, ktorá sa volá European Heritage Volunteers. Je to tábor, ktorý je zabezpečený práve cez dobrovoľníkov, ktorí majú nejaký špecifický druh zamerania v pamiatkovej oblasti, takže sú to študenti rôznych umení, starostlivosť o pamiatky, starostlivosť o pamiatky UNESCO, archeológovia, architekti, všetky možné druhy. My name is Raquel and I'm from Spain. I studied art conservation in the University of Barcelona and then I was in Naples for Erasmus and then I have just finished my master's in art conservation management. I was more interested to know the culture and the heritage from this country because I don't know a lot. And then because it's a handcraft heritage, so I was very interested to work in a castle and how they did the project. It means a 15 years project that they have been working here. So I also was interested how they did it and how they deal with all the problems and all the project in total. It was very interesting for me. My sa snažíme naozaj tie postupy, ktoré sme sa naučili, ktoré sme postupom času získali aj skúsenosťami z iných pamiatok, rôznymi konzultáciami, všetkým možným, tak sa snažíme tie všetky postupy nejakým spôsobom dávať ďalším ľuďom. Pretože keby sme to držali, tak v podstate to stráca nejaký svoj význam, tú svoju kontinuitu. A to je vlastne dôvod, prečo robíme aj tieto zahraničné tábory. A rôzne tábory aj predtým sme robili, rôzne kurzy a workshopy. Snažíme sa vzdelávať mladých ľudí, aj starších ľudí, ako sa to vlastne robilo v tom stredoveku, akým spôsobom fungovalo to stredoveké kamenárstvo, murárstvo, tesárstvo. I'm Mert. I'm from Turkey. I have studied before ancient history and classical archaeology, and then I did my master's on heritage conservation and site management. I'm just done for 6 months now. I have heard of this project 2 years ago first, and then I'm someone who is very fond of castles and masonry, and I heard there is a good instructor here who can teach me some stuff how to deal with the restoration. But it's my first time and I'm quite happy to be here. I hope, let's see if there is another project, I would like to be here again. My ich síce učíme tú praktickú vec, ako
plniť tie muriva tou maltou, ako murovať, ako pracovať so sekerou. Ale v podstate my od nich naberáme oveľa viac informácií. Pretože oni nám povedia, dobre, no ja študujem v Taliansku a toto sa robí takýmto spôsobom. Ďalší povie, že ja som z Filipín a u nás sa tá pamiatková sféra uberá takýmto smerom. Takže naberáme obrovské množstvo informácií práve o tom, ako niekde to funguje lepšie, ako niekde používajú nejaké iné druhy materiálov, akým spôsobom pristupujú, ja neviem, reštaurátori k omietkám na rôznych kútoch sveta. Takže strašne veľa práve my získavame z toho, že oni sem prídu a donesú vlastne to know-how. Že není to ani len až tak veľmi o tom, že tu odvedú tú fyzickú prácu, že naplnia tie škáry tou maltou. Ale je to skutočne práve tá diskusia, ktorá mnohokrát prebieha práve pri ohni alebo teda pri nejakých exkurziách, pri práci, že diskutujeme o tom, akým spôsobom je lepšie to spraviť. Pretože samozrejme my to nerobíme najlepšie. Nebudeme predsa hovoriť, že teda my poznáme ten svätý grál a teraz nikto to nerobí lepšie. To je blbosť. Samozrejme, my robíme strašne veľa chýb. Je to proste proces. Timothy, I'm from the Philippines. I graduated from the University of the Philippines for my bachelor's in architecture, and I'm currently an Erasmus Mundus scholar studying architecture, landscape and archaeology at Sapienza in Rome and also in Napoli. We're in this era, not only in architecture, in food, in everything in our culture. Everything has to be fast, everything has to be instant. But when we have everything instant, we have everything so rapid, we lose that opportunity to actually understand what we're doing. And when we're actually here looking for the specific rock that has to go into that exact void in the wall, and selecting the rocks, and mixing the mortar, and taking our time to do this, you feel more connected to the structure, you feel more connected to what you're doing, to the craft of building. Rather than just drawing on CAD, it feels so artificial. Here, you're actually in touch with the material you're working on. And I think that's something that every architect should experience, having this intimate connection with what they're building. Stále máme to nutkanie a máme v tom takú víziu, že chceme, aby práve cez tieto workshopy a takéto vzdelávacie procesy ten hrad bol postupne sanovaný, opravovaný, posunutý dopredu a chceme teda využiť všetky možné možnosti, ktoré máme na dosah. Zásluhou stoviek dobrovoľníkov dlhé roky opustené ruiny znovu ožívajú. Spoznajte príbehy ľudí, ktorí svoj život zasvetili záchrane a znovuzrodeniu stredovekých hradov, kláštorov a zámkov na Slovensku.